Čaute ľudia, vítajte pri mojom prvom videjku na kanáli Superklub. Jak ste pozerali môj vlog na Vrakorupe, tak viete, čo je ten Superklub. Takže ak ste ho nekúkali, tak si ho pozrite. Dnes bude malý vlog o hrách, čo sme vytvorili zatiaľ za 2 týždne, 1,5. Takže ako prvou hrou je Gogo Jump. To bolo pre neho, pre Goga, ale to som iba tak kreslil. To je pre mňa, takže tuto máte, kto to vytvoril. Tuto máte proste tú hru a tuto máte to logo. Takže ako druhou hrou je Zombie Boom od Lukesa, čo je ten majiteľ toho hentoho. Takže je tu aj to logo. Vlastne my to iba tak robíme, však to je jedno, teraz vám ukazujem hry. Takže to je Zombie Boom, verzia 001, skrátená jednotka a level 2. Takže ako ďalšia hra je Gogo Jump, verzia 002, teda 2. Zase nové logo, ktoré som vymyslel ja a som ho tam dal. Tu je, že Created by Vrako, takže určite to tam musíme napísať. Takže ako ďalšia hra je Zombie Boom, verzia 001, teda jednotka. A je to level 3. Je to menšie, máte 50 000 nábojov. A je to také zložité tá hra, takže asi tak. Vidíte, tu máte zase by Lucas, on tam zabudol dať Created, lebo aj ja som tam niekedy pozabudol, ale už to dávam takto. Máte tu aj logo, ako ste si mohli všimnúť. Ďalšou hrou je Zombie Boom, level 4, Rush. Vidíte? Ďalšie logo, tu je. A máte 10 000 či 100 000 nábojov a nabitých máte 7. Vidíte to tu máte. Ďalšou hrou je Varun a level 1. Kreslil to môj kamarát, akože nič moc tá hra, máte tu proste kocečku a toto je už cieľ, toto. Vidíte, nechápem tomu a podľa mňa je to zlá hra, ale aspoň čo si vymyslel. Ako druhá hra je ďalší level a to je 2. Pozrite sa, taká istá a podľa mňa je horšia. Nevadí. Proste je to hra, tak musí byť. Takže ako ďalšou hrou je Varun level 3. Už je to trošku také lepšie, ale aj stále nie je moc. Môžete si pozrieť. Ale celkom dobre kreslí. Ako ďalšia hra je Sugar Man. Tu máte game Superklub a tuto je zabudnuté meno, tým, kto to vytvoril a volá sa Ryšák, normálne sa volá Ryšo, ale my ho voláme v Superklube Ryšák. Takže to je asi toto. Sugar Man je asi takáto hra dosť dobrá, lebo tam je veľa tých hentých, takže veľa tých všetkých spojení a všetko. Takže ukážeme si ďalšiu hru. Ako ďalšia hra je Sugarman, tu je ako Sugarman, tu máte normálne oheň a tu máte pajca, to je jedno teraz, ale je to level 2. Už čosi lepšie, že iba tak narýchlo
Takže to je asi celé. A ako ďalšia hra je Gexman SRO. Ide tu o to, že vlastne vy to musíte strieľať tieto. Vlastne tu máte, tieto zelené sú ako zabraní a títo takéto guličky, tieto takéto, tak tí sú pajskovia a vlastne vy ste tento a vy ich musíte pozabíjať všetkých. A ako predposledná hra Superboy a Ment, on Menta nepoznal, len že dal taký názov a neviem ani prečo, čo ho to napadlo. Takže začíname so Superboyom. Vlastne vy si vyberete nejakú postavu, aj keď neviem, o čo tu ide, ale si vyberete nejakú postavu a musíte ich zabiť. Potom je tu ten Ment, ako som hovoril. Tuto neviem, o čo ide, ale fakt to vypadá epicky. To autičko je úplne epické, že? A ako posledná hra je Fast Run, čo vytvoril Martin s pomočkou, lebo my máme dvoch Martinov, tak jeden je s pomočkou. A takto tu máte, vidíte? Takúto pomočiečku. To Fast Run. Je to niečo ako napríklad, tento fakt vie kresliť, akože vážne teraz myslím, tých prácov, ale on to vytvoril iba niečo také podobné z toho Freevu. Viem, že toto video má dlho, ale ja už sa s vami lúčim. Čaute. Za každý like, normálny koment a odber budem veľmi vďačný a pozrite sa aj na Vrakojope kanál a dajte tam tiež odber. Takže toto bolo asi všetko, dúfam, že sa vám video páčilo a čaute.